Ja si zase myslím, že ten život je dosť ťažký aj bez toho, aby sme si odopreli slaninu. A hlavne ten človek, väčšinou jeme zvieratá, ktoré žijú vďaka človeku, lebo ten ich chová. Čiže tým zvieratám my tým pádom dávame niečo, čo by v prírode nemali, a to je jednoznačný zmysel života. Čo by za to ľudia dali, že? To... Počúvaj, Samo, ty si veľmi hlboko začrel do tejto témy, ale... Ja nadviažem na to, ja som za návrat k prírode. Nie len v tomto prípade, ale vôbec. A zoberte si, ako je to v prírode. Na jednej strane vidím mesožravcov, ako je lev, tiger, gepard. Na druhej strane vidím vegetariánov, teda tých bylinožravcov, ako je kráva, hroch, koza. No tak si vyberte teraz, čo je ako príťažlivejšie pre život. A čo podporuje nejakú aktivitu a myslenie. Áno, a to je len jeden aspekt. Ja mám jedného kamaráta v Prahe, a ten sme sa bavili o ľahkej strave. A on mi hovorí, Milánku, koukej, vždyť hoď mrkev do vody. Utone, klesne ke dnu. Kachna plave, kachna plave. No a... Ja sa môžem najkvalitnejšie vyjadriť, keďže som vegetarián. Ale nie úplne striktný, lebo jem kuracie meso. Aj hovädzie. Aj bravčové. Ale ryby nejem. Ryby nejem. Lebo oni ich servírujú aj s tými hlavami. A ja mám pocit, ako keby tá ryba sa na mňa pozerala, tak mi hovorí, že nebude ti vadiť, že sa budem pozerať, ako mi žereš moje telo. Ale videl som jedného vegána raz. Oli, to bol taký poblednutý, chudý. Ja ti prisahám, že jeho tieň sa zastavoval pri každom stánku s kebabom. Aspoň placku.